Príjemný dobrý deň, priatelia. Je nedeľa 14. januára večer. Práve som dopozeral prehľad správ televízne noviny, tak zrýchlene na všetkých relevantných tzv. Mainstreamových televíziách. A ja nevychádzam z údivu. Už tretí deň sú prvé správy, prvých 5 minút na slovenskej televízii, na Markíze, na Jojke, Teatrojke a tak ďalej venované nehode Andreja Danka. Tam tá prvá správa, to by mala byť dôležitá domáca alebo svetová udalosť, ale stále sa umiera dokola drobná nehoda Andreja Danka. Toto video nemá za cieľ obhajovať Andreja Danka alebo vysvetľovať nehodu. Toto video má za cieľ vám ukázať, čo je v pozadí tejto masívnej medializácie a antikampane voči osobe podpredsedu Národnej rady Andreja Danka. K nehode veľmi krátko. Nehoda má dva aspekty. Za prvé samotná nehoda, čiže je to banálna nehoda, aký v podstate každý šofér zažil minimálne jednu za svoju kariéru. A druhá vec je mal alebo nemal počkať na policajtov, alebo mal zavolať, alebo nemal zavolať policajtov. Túto druhú otázku Andrej Danko vysvetľuje po svojom, že nemal. Ak polícia alebo nejaké iné orgány OČTK rozhodnú, že mal, no tak si to odskáče nejakou pokutou a tak ďalej. Čiže je to drobná, banálna vec. A nemusíme to riešiť. Malo to byť niekde 3., 4. správa a opozícia nech si vyskakuje a treba z nich dáva aj politickú zodpovednosť a tak ďalej. Ale prečo hlavné mainstreamové médiá to takto prepierajú už 3 dni po sebe? Obrovský priestor. Slovenská televízia, samozrejme verejnoprávna televízia by mala byť, tak sa volá, tak tej tam ako dohára knôčik, pretože sa chystá organizačná zmena a tým pádom sa zmení asi veľa vecí v slovenskom rozhlase aj v slovenskej televízii, ak prebehne táto organizačná zmena. Ale tie iné súkromné televízie, ktoré majú ako Markíza vlastníkov za oceánom, za Atlantickým, Američanov a tak ďalej, takže prečo plýtvajú svojim drahocenným, drahým časom na takúto ozaj banalitku? To je doslova banalita. No, skúsme sa nad tým zamyslieť a trošičku to zanalizovať, že čo? Vo svete sú iné správy. Chystajú sa eurovoľby, budú v tomto roku, ale začínajú prudké politické pohyby v celej Európe, také antieurópske, antiglobalistické. Informovali tieto televízie o významných protestoch a štrajkoch v Nemecku, vo Francúzsku, v Holandsku a v ďalších krajinách. No ja som to aspoň nezachytil. Možno toto malo byť na tých prvých stránkach. Hej. Samozrejme vnútropolitická udalosť, ktorá nás čaká zanedlho, tak to sú prezidentské voľby. A tuto je veľmi dôležité, či na čele štátu bude stať tzv. Pronárodný kandidát alebo proglobalistický kandidát. Prečo je to dôležité? No lebo máme vojnu na Ukrajine. A informujú mainstreamové médiá, takzvané médiá hlavného prúdu o tom, že Ukrajinci dostávajú od Rusov ale totálne na frak. Že už tam nemá kto bojovať. Že násilne robia polovačky, tí odvodoví komisári odchytávajú chlapov niekde na poli, vo fabrike, v reštaurácii, že už idú invalidi na vojnu, ľudia v dôchodkovom veku a ženy. A že zúfalo prosí Zelenský, že okrem tých zbraní, tých silnejších, tak nám dodajte živú silu. Ja som nezachytil v mainstreamových médiách takéto niečo. Stále sme krmení, ako si dobre Ukrajina počína, ako víťazi, ako Rusi triafajú nie vojenské ciele, ale škôlky, jasle, školy a skladka tej rakety tráfajú všetko možné, len nie vojenské ciele. No a informujú tie mainstreamové médiá o tom, že tu sa delí svet, že krajiny BRICS sa rozšírili od také krajiny o ropné veľmoci, ako je Saudská Arábia, Spojené arabské emiráty.
že tieto krajiny začínajú si vymieňať tie strategické suroviny, ktoré sa doteraz museli obchodovať iba v dolároch, tak si ich obchodujú v národných menách, že sa pripravuje jednotná zúčtovacia jednotka pre tieto krajiny BRICS. A ak sa toto rozbehne, tak v krátkom čase skolabuje dolár. Ak skolabuje dolár, tak pôjdu do bankrotu Spojené štáty, vznikne tam občianska vojna a Európa ako taká skončí. Zbankrotuje takisto. Nie sú tieto správy trošku významnejšie ako či ideme riešiť, či mal alebo nemal zavolať nejaký podpredseda nejakej malej strany v tomto čase koaličnej policajtov? Toto malo byť na tých prvých stránkach. Informujú tieto mainstreamové médiá, že prehratá vojna na Ukrajine takisto znamená bankrot Európskej únie? No prečo? Lebo Rusko úspešne bojuje v podstate proti celému kolektívnemu západu. Toto je vojna Ruska a celého NATO, čiže tzv. Kolektívneho západu, vrátane Kanady, Austrálie a tak ďalej. A všetci sú z toho šokovaní, ako je to možné, že keď Rusko prešlo na vojnovú výrobu, narastá mu ekonomika, posilňuje rubel a že vlastne zvolilo veľmi úspešnú vojenskú taktiku. Informoval nás niekto v tých mainstreamových médiách, že nemôže Ukrajina vyhrať vojnu s jadrovou veľmocou, konvenčnými zbraňami. Nie je to technicky možné, pretože vždy má to Rusko to tlačítko na tej jadrovej spúšti. Informovali vás tie médiá o tom, že v tejto vojne Slovanov proti Slovanom zahynulo viac ako 1 000 000 vojakov na obidvoch stranách. A tie odhady sú, že zhruba 2/3 Ukrajincov a tá tretina Rusov. 1 000 000 životov. Hej. Možno, keď tá vojna skončí, až potom sa dozvieme presné štatistiky. A informovali vás tieto médiá o tom, že táto vláda zavadzia nie preto, že je tu nejaký Danko alebo Fico, hej, a Fico zlodej do basy a tak ďalej. Tieto ošúchané heslá. Ale oni kvôli tejto vojne tu potrebujú zmeniť tú vládu. Táto vláda nebola v pláne v tých voľbách a tej kampani. Jednoducho tu oni si boli všetci istí, že v princípe nedôjde k nejakej zásadnej zmene vlády. Nikto nepočítal, že slávni demokrati na čele s Hegerom alebo s tou babou, jak sa volá, ktorú mali na plagátoch, že oni budú v parlamente, že to bude pokračovať. Toto odovzdávanie zbraní a masívna vojenská pomoc Ukrajine. To, že to dopadlo tak, ako to dopadlo, za to môžu dvaja ľudia. Prvý predseda Národnej strany Andrej Danko a druhý predseda Národnej koalície Rudolf Huliak, ktorí sa rozhodli a prijali spoluprácu a Rudolf Huliak aj proti odporu možno časti členskej základne prijal 22 posledných miest na kandidátke Slovenskej národnej strany. A spolu s ďalšími nezávislými kandidátmi, ako je pán Radačovský, Roman Michelko, pani Šimkovičová, pán Kotlár a ďalší, bolo najväčšie volebné prekvapenie, že my sme sa všetci prekružkovali. A že Slovenská národná strana tesne prešla do parlamentu, že je tam o 10 poslancov naviac a že mohla vzniknúť táto vládna koalícia so 79 koaličnými poslancami. A že tí plánovaní liblingovia západu utreli nos a sedia v opozičných hlaviciach. A že podľa pokynov svojich západných a amerických chlebodarcov robia všetko možné, majú takú domácu úlohu, aby táto vláda padla. Organizujú demonštrácie, čiže je tu pripravený, plánovaný Majdan, prevrat, neústavná zmena tejto vlády. Organizujú sa študentské protesty, možno aj študentské štrajky. Táto nehoda samozrejme predsedu Slovenskej národnej strany tak im tak trošku zahrala do karát a preto tu 3 dni prvé správy vo všetkých hlavných televíziách sú o tom, že Andrej Danko. Informovali vás tieto mainstreamové médiá, že tu môže vzniknúť nejaká provokácia, útok pod falošnou zástavou. Možno nejaká špinavá jadrová bomba. Možno to, že Rusi si už nenechajú brnkať po nose a
Nenechajú si strieľať rakety slovenskej výroby, ktoré sa predali do Česka a tí ju predali na Ukrajinu a Ukrajinci to odpalili na ruské územie a zabíjajú tam civilistov. Podľa toho, čo vyhlásil Putin, tak má právo poslať nejakú hypersonickú raketu presne do týchto vojnových výrob alebo vojnových skladov už na území NATO. A že Zelenský sa len teší, že by sa takéto niečo stalo a že hneď by sa vyhlásil článok 5 NATO, kolektívna obrana, vznikne 3. svetová vojna. A informovali vás tieto mainstreamové zapredané médiá o tom, že keďže Ukrajinci nemajú živú silu, tak krajiny Poľsko, Česko, Slovensko, Maďarsko nie, majú rozumného premiéra, ale tie ďalšie, Rumunsko a Bulharsko, by poskytli tú živú silu. A že už tu prebehli pred tými 2 rokmi tie evidencie tých branných síl a nácvik odvodov a takéto veci a že by tu bola tým pádom mobilizácia a tí bojaschopní muži by boli zmobilizovaní, podrobení krátkemu výcviku a ďalšie slovanské štáty by boli vyslané na Ukrajinu. Slovania. A že by Nemci, Francúzi, Španieli a ďalší sedeli za bukom a takto sa tešili, ako zomierajú Slovania za cudzie americké záujmy. Nezdá sa vám, priatelia, že voči tomuto tých 5 minút každých hlavných správ každej mainstreamovej televízie ako prvá správa, že je to úplná hlúposť, úplná smeť, že by sa o týchto veciach mali informovať. Takže, vážení kolegovia, vážení občania, otvorme si oči a žiadajme si od tých televízií, aby sa venovali tomu podstatnému. To neznamená, že by sa nemalo informovať o nejakej nehode alebo nejakom prúšvihu každého politika, či už koaličného alebo opozičného. Ale úmerne časový priestor voči tomu, aká významná je táto udalosť. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na stretnutie pri ďalších videách. Dovidenia.